Spoločnosť Law Farm SRO je slovenskou spoločnosťou, ktorá poskytuje spoľahlivé riešenia poľnohospodárskym družstvám. Disponuje viac ako 13-ročnými skúsenosťami v poradenských službách. Kladie dôraz na profesionalitu a individuálny prístup. Pre poľnohospodárske družstvá je silným a dôveryhodným partnerom. Law Farm SRO poskytuje riešenia, ktoré majú krachujúce a tápajúce družstvá opäť postaviť na nohy. Zahŕňajú napríklad komplexné poradenstvo a know-how v oblasti privatizácie. Tá je nutným krokom k efektivite vlastníctva a riadenia. Reštrukturalizácia je naopak potrebná k ozdraveniu družstva, aby mohlo prosperovať. Aj v tomto prípade je spoločnosť Law Farm SRO spoľahlivým partnerom a garantom odborných služieb. Nemenej dôležitá je finančná investícia, aj na tento problém sú riešenia. Spoločnosť Law Farm SRO. Starostlivosť o partnera, vzdelávanie, poskytovanie aktuálnych informácií, zorientovanie sa v problematike, to sú ďalšie benefity, ktoré Law Farm SRO prináša. Jednou z takýchto aktivít je aj známe, úspešné a obľúbené Farm Forum. Aj tento rok sa experti, odborníci, konzultanti zastrešení spoločnosťou Law Farm SRO stretávajú s manažérmi poľnohospodárskych družstiev, aby radili, vysvetľovali a pomáhali. Tento rok prijal pozvanie na Farm Forum okrem iných aj strojca slušovického úspechu, docent inžinier František Čuba, kandidát vied. S pozvanými hostiami bude diskutovať a prednášať na tému Privatizácia družstva – kľúč k úspechu.